Dnes sa pozrieme na to, ako sa zorientovať v online aplikácii na www.onlinepriznanie.sk, v ktorej si daňové priznanie spracujete za 15 minút. Najprv si vyberiete balíček podľa druhu vášho príjmu. Aplikácia má 5 jednoduchých krokov, ako sú balíčky, zdroje príjmov, daňové zvýhodnenie, osobné údaje a zhrnutie. V kroku zdroje príjmov doplníte, či ste mali príjem zo zamestnania, z podnikania, zo zahraničia alebo iný príjem. Ak si nie ste istí, ktoré pole zaškrtnúť, môžete využiť nápovedy. Tie sú naprieč celou aplikáciou a uľahčia vám vyplnenie. Priebežne tiež vidíte, aká vám vychádza daňová povinnosť. V ďalšej časti vyplníte daňové zvýhodnenia, napríklad na deti, hypotéku a ďalšie. V tejto časti nájdete aj príslušný oddiel k darovaniu 2% dane. V štvrtom kroku doplníte osobné údaje. Ak ste zabudli vyplniť niektorý z údajov, aplikácia vás na to upozorní. Po dokončení objednávky obdržíte e-mail s potrebnými inštrukciami. Daňové priznanie odošlete na daňový úrad a máte hotovo.